Bratislavský samosprávny kraj pripravil stratégiu kraja ako taký istým spôsobom kompas, čo trápi samotný región a takisto ako aj chceme riešiť následné výzvy, ktoré vzišli či v oblasti dopravy, životného prostredia, školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva alebo cestovného ruchu a kultúry. Tento dokument naozaj robí istým spôsobom takú trajektóriu, čo a kedy máme robiť, ako to chceme riešiť, ale takisto aj aké financie potrebujeme do jednotlivých mikroregiónov, lebo naozaj každý ten mikroregión, či je to Malacko, Pezinsko alebo Malokarpatsko a samotná Bratislava majú rôzne svoje potreby a takisto teda aj tu sú návrhy, ako ich chceme riešiť a koľko to bude stáť. A to, koľko to bude stáť, nám jednoznačne aj pomáha pri vyjednávaniach či s jednotlivými ministerstvami a hlavne ministerstvom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, ktoré za nás lobujú a nastavujú aj budúcnosť koheznej politiky, čiže klasických, ako budú čerpané eurofondy aj v našom kraji. Je to zásadná vec, pretože my ako Bratislavský kraj sme iný typ regiónu. My sa musíme jednoznačne pobiť a jednak argumentovať a mať jednoznačné dáta, aby sme zdeklarovali, že my síce sme štatisticky bohatí, ale jednoznačne aj my si to nevieme zaplatiť z vlastného rozpočtu a musíme riešiť a lobovať a negociovať, aby aj tu sa využili externé zdroje, čiže tieto eurofondy. Jednak tento dokument nám nielenže pomáha aj našim pracovníkom v Bruseli, našej kancelárii v Bruseli, čo je veľmi významné na to, aby sme boli a mali informácie z prvej ruky, ale aby aj jednotlivé tie DG alebo riaditeľstva v Európskej komisii alebo v Bruseli chápali, že proste aj my ako iný typ regiónu máme svoje problémy, špecifické problémy, ktoré jednoznačne sami nevieme vyriešiť len na základe našich rozpočtov. Následne je tu ešte taký orgán, ktorý bol založený v roku 2020, volá sa Rada partnerstva, ako nejaký politický orgán zastúpený z regionálnej samosprávy, samospráv, socioekonomických partnerov, veda, výskum, rôzne neziskové organizácie, ale aj podnikatelia, ale jednoznačne aj samotný štát, na ktorej platforme sa všetci máme dohodnúť. Jednak aj na základe tohto dokumentu, že všetci uvidia, aké máme problémy, aké máme priority, aj akým spôsobom a kedy v čase a za koľko ho chceme tento problém spoločne so všetkými zúčastnými v rámci kraja aj vyriešiť. Čiže táto rada partnerstva má nakoniec aj dopomôcť pri rozhodovaní a určovaní priorít, na ktoré sa jednotlivé tie politiky a riešenia nájdu zdroje, keď vybavíme a jednoznačne potrebujeme vybaviť a samotnú tú flexibilitu, ale ako aj v čase budeme investovať, ako rozložíme všetky tie investície v čase na to, aby každý bol pripravený, ale aj jednotliví tí aktéria, budúci prijímatelia vedeli, kedy môžu sa zapojiť do výzvy a koľko bude peňazí na jednotlivé projekty. Čiže jednoznačne dokument je tu, Rada partnerstva funguje a spoločne musíme naozaj spojiť síly a zalobovať, aby tá flexibilita tých 10%, na ktoré naozaj hráme, nám pomohli pri riešení rozvoja krajiny.